Takže som Jakub Ragan, hrávam za ročník U11 a hrávam za AS Trenčín. Máš za sebou tréning s Ačkom, páčilo sa ti? No hej. Čo bolo na tom najzaujímavejšie, najlepšie? Potom, čo sme robili to PCčko. Vyhrali ste súťaže, kto urobí najlepšie, najrychlejšie PCčko. Z troch tímov vyhral ten tvoj, čiže nemusel si v tom prvom PCčku klikovať. Potešilo? No hej, samozrejme. Povedz nám trošku o tom februári, o mesiaci, za ktorý ťa vyhlásili za hráča mesiaca. Mali ste tam nejaký úspech, alebo ako sa ti darilo? Ešte predtým, keď sme boli v Brne a obsadili sme prvé miesto a hrali sme tam všetci výborní. Takže gratulujeme ti, prajeme veľa úspechov, nech sa ti darí z AS Trenčín a nech si niekedy v tom Ačku zahraš. Ďakujem. Tak Jakub hráva na pozícii krajného obrancu a túto cenu si zaslúžil hlavne preto, lebo v škole má výborné známky a vo futbale spravil obrovský progres za posledného pol roka a nevynecháva skoro žiadny tréning. Jeho prístup je výborný, jak som povedal, nevynechá žiadny tréning, chodí poctivo, odmaká si každú jednu tréningovú jednotku a jeho prednosti sú hlavne bojovnosť a vie hrať výborne ľavou aj pravou nohou. Je to vodcovský typ a čo povie, tak chalani ho rešpektujú a hlavne vie pozbudiť tých chalanov, či už pri nejakých prehrách a dokáže aj on otočiť zápas tým, že pozbudí tých chlapcov.